Najväčšie zastúpenie majú túlavé citróny, potom je tam zástupca súťaže Trestná lavica a ešte tam máme aj jedného hráča z klubu Trogári, to je Jakub Riban. Prešovčania to skúšajú kolmou prihrávkou do pokutového územia. Štrba výborne vybehol a dokázal zabrániť Tomášovi Miklušovi, inak reprezentantovi Slovenska. A pozor, teraz rýchly protiútok, krásna prihrávka Peciara a gól Lukáša Trnku. Tak to asi málo kto čakal, ale Nitra sa dostáva do vedenia v zápase proti Prešovu. Tu sme videli tie oči toho Peciara, toto bolo futbalové majstrovstvo, fakt, je to skúsený hráč a videli sme, že nespanikáril, že viedol loptu ešte 2-3 metre. No a medzi tým už pri lopte Kuchajdík. Z dvoch zápasov asi sami nečakali, že budú mať len jeden bod a dneska budú hrať proti Nitre a gól Beliša. Krásny gól Rudolf Beliš, ktorý je považovaný za jedného z najlepších hráčov v malom futbale, ale musíme povedať, že ho dosť trápia zranenia. Našťastie dnes ukázal pre Prešov svoje schopnosti a krásnou umiestnenou strelou vyrovnáva stav na 1-1. Tak uvidíme, v akej forme sa predstaví v tomto roku a či sa teda aj dostane na majstrovstvo Európy. Krásna strela, ktorá rozvlnila bočnú sieť. Bol to pokus Adriána Grebáča, ktorý ukázal svoju rýchlosť a pohotovosť. Vynikajúca výmena lopty a gól, ktorý striela Tomáš Mikluš. Skúsil to pomedzi nohy Mariana Štrbu a trafil to znamenite. Ale to bola obrovská defenzívna chyba nitrianskych hráčov, keď na hráča s loptou išli dvaja, no a následne tam nechali úplne voľného Tomáša Mikluša, ktorý túto chybičku nitrianskej obrany potrestal. Sa nepúšťa do takýchto akcií, ani teda možno začne hrať powerplay v druhom polčase. Vidíme aha, ďalšiu strelu Kaprála, veľmi dobrá strela po zemi. Prihrávka na stred, tam si výborne pohybom vypýtal loptu Lukáš Trnka, spravil to excelentne a opäť Nitra môže zautočiť. To bol nedovolený zákrok na prenikajúceho Martina Brauna. Aspoň nejako sa asi pripravili, keď tie opatrenia boli také, že nemohli sa spoločne stretávať, takže ten signál nejaký majú, vidíme opäť Peciara. Krásna zasekávačka, to bola excelentná akcia, je to vyrovnané. Tak možno asi najkrajší gól dnešného dňa v malom futbale, takéto parádne finty a to bola až dvojica hráčov, ktorá si tam sťahovačkou vylepšila svoju pozíciu. Najskôr to bol Peciar, no a po ňom mám taký pocit, že ten gól pôjde na vrúb Ribana. Áno, áno. Možno to je taká paralela aj z filmu Julisa Lavického z českého seriálu, že nedám, idú sám. Gajdy potom tam prihral do prázdnej brány spoluhráčovi, takže Peciar druhý gól a môžeme povedať, že druhá asistencia a druhýkrát urobil z hráčov Prešova troška štatistov. Alebo v zápäti na druhej strane krásne kľúčky zo strany Peciara. Pozor, teraz obrovská chyba, ktorú spravili Prešovčania a nožničkové zakončenie v podaní Lukáša Trnku. Málo vydané v malom futbale, ale o to krajší moment. Tak skutočne niektoré veci, ktoré vidíme v tomto zápase, sú excelentné. Prešovčania vedia, že ten zápas proti Nitre nie je jednoduchý, ale s tým asi mohli rátať. Vedeli veľmi dobre, že nastupuje sa po covid pauze. U Kaprála sa začína ďalšia útočná akcia. Bude to asi obraz toho druhého polčasu, keď bude ten stav podobný. A vidíme, že on má aj tú rozdielu prihrávku. Pekná kľúčka. Tak toto je veľký risk Kaprála, ktorý si toho naozaj za nerozhodného stavu veľmi veľa dovolil. A to bola obrovská šanca, pokiaľ by tá hlavička smerovala na bránu. Takže teraz sa pozrieme na ten signál, keď není on na ihrisku, zahráva ho Mikluš. Tomáš Mikluš síce vypálil prudko, ale teraz pochválime Štrbu, ktorý si vybehol do prečie, aby znížil strelecký uhol a možno aj zabránil nejakej dorážke priamo pred ním. No, dovoliť si ako jasličky posledný, tak to myslím si, že tréner Nitry... A to je obrovská chyba, ktorú spravila obrana Prešova. Nitrančania ju dokázali potrestať. Lukáš Trnka dáva gól druhý v dnešnom zápase. A je tu to, čo sme sa rozprávali v tej polčasovej prestávke, že Nitra, keď dá gól v dobrom čase, tak Prešov bude musieť hrať do plných a asi to uvidíme. Takže zrejme to bude taká jednoduchá strela na bránu. Ojoj, toto zaváňalo chybičkou, ale napokon
Medzi dvoma hráčmi Prešova dokázal Martin Brown loptu možno aj trošku so šťastím udržať a razom sa mu otvoril priestor na strelu. Grebáč veľmi dobre zahral telom, vyhral dôležitú loptu. Grebáčová strela, ďalšia zakončená akcia Nitry. A keď sme hovorili, že výsledok tohto zápasu bude závisieť od výkonov brankárov, tak Štrba chyta do týchto chvíľ naozaj vynikajúco, ale toto bola vynikajúca akcia v podaní Kuhajdíka. To bola krásna časovaná milimetrová prihrávka, aj keď možno jemne zblokovaná. Aj to počasie oproti včerajšku je také chladnejšie. No čo mňa osobne zatiaľ prekvapuje, tak to je kondícia nitrianskeho tímu, ktorý naozaj stíha. A dokonca aj v tých osobných súbojoch sa dokáže rovnať prešovským hráčom. Tvrdá bomba, veľmi dobre mierená, no kto vie, ako by to dopadlo, keby to prešlo až na brankára Štrbu. V tejto chvíli vrhnúť všetky sily do útoku, pokiaľ chcú aspoň bodík z tohto stretnutia, ale už teraz je jasné, že sa s najväčšou pravdepodobnosťou zrodí ďalšie prekvapenie a v tejto chvíli sa už... To prekvapenie naozaj rysuje konkrétnymi črtmi, pretože skore zápasu vylepšuje v prospech Nitry Adrian Grebáč. Takže my už máme po našom dnešnom druhom zápase, v ktorom sa predstavili týmy Prešova a Nitry, výsledok 4-2 pre Nitru. Najprv máme pri mikrofóne zástupcu týmu Prešova, Ruda Beliša. Rudo, dnes prehra prvá pre Prešov celkovo, ak by sme to povedali v nejakom riadnom hracom čase, keď neberieme do úvahy nejaké play-off, ktoré ste mali. Ako ty hodnotíš tento zápas? Tak, asi takto, že po dlhej pauze to bolo vidieť. Veľa z nás ani netrénovalo mesiace, možno pár z nás individuálne, ale to sa odzrkadlilo aj na ihrisku. Myslím, že to bol celkom vyrovnaný zápas, ktorý možno rozhodli drobnosti, ale bolo tam strašne veľa nepresností a pak sa ukázalo to, že tá dlhá pauza sa na nás riadne prejavila. Prehrávali ste z začiatku 1-0 a potom sa vám podarilo ten zápas otočiť na 2-1, ale potom prišli 3 góly v rade, ktoré dali Nitriančania a boli nakoniec víťazné. Kde vidíš ty tú príčinu, že ste za toho stavu 2-1 nepokračovali v gólovej prestrelke vy? Tak mohli sme to hrať rozumnejšie, keďže za stavu 2-1 sme mohli hrať zozadu a príliš sme sa tlačili dopredu a nemali sme taký fyzický fond na to, aby sme hrali s nimi hore-dole, možno mali aj trošku širšiu lavičku, takže aj to mohlo rozhodnúť a trošku aj náš brankár si vyčíta ten tretí gól, kedy mohol odkopnúť a potom sme už hrali prakticky vabank a nepodarilo sa nám vyrovnať a na rozdiel od toho sme ešte inkasovali štvrtý gól. Jeden zápas už máte za sebou, čaká vás ešte teraz súboj proti Zvolenu o 13-15. Treba určite rýchlo zregenerovať a s čím vystúpite na Zvolenčanov? Tak to sa ešte dohodneme v šatni, nebudeme prezrádzať veci z kuchyne. Ale predpokladám, keďže imaginárna strata bodov tu je, takže určite budete chcieť bodovať proti Zvolenu. Tak jednoznačne my ideme vyhrať každý ten zápas a nehľadíme na to, aký je to super. Proste my chceme vyhrať, aj ten prvý zápas sme chceli vyhrať. A remíza nám podľa mňa nebude stačiť, lebo my sme maximalisti. Rudo, veľmi krásne ďakujem za rozhovor a veľa zdaru do ďalšieho zápasu proti Zvolenu. Ja by som si ešte prizval k mikrofónu aj zástupcu Nitry, Petra Peciara, autora jedného gólu. V prvom rade, Peťo, gratulácia k víťazstvu nad dvojnásobným vicemajstrom Superligy, keď to tak zoberieme. Určite aj dôležité body pre Nitru. Určite áno, ďakujeme. Ako ohodnotíš ty zápas? Prekvapený s výsledkom, alebo ste sa poriadne pripravili na Prešovčanov? A tak myslím si, že zápas bol veľmi vyrovnaný. Rozhodli ozaj maličkosti, ako povedal Rudo. Možno trošku tie individuálne schopnosti na našej strane, keďže sme to konečne poskladali tak, ako v takej sile sme tu ešte neboli podľa mňa, tak myslím si, že super party a super chalani a bolo to vidieť pri tej powerplay, že každý odbránil, odbehal to, čo mal. Ozaj ťažký zápas potom po tej dlhej pauze a chalanom klobúk dole, ako to zahrali. Práve na tú pauzu sa chcem ptať, niekoľko mesiacov sa nehralo, bolo to veľmi náročné, máme 15 stupňov slnečno, bolo to veľmi náročné nastúpiť do takéhoto veľkého tempa? Tak náročné, s Prešovom je každý zápas náročný. To je jedno, či to je po pauze, ale určite to bolo cítiť. My sme sa nejaké 2-3 krát stretli, možno keď to môžem povedať, ale je to cítiť proste. Určite tie zápasy týždeň čo týždeň budú mať ešte väčšiu kvalitu a väčšiu, keď každý nabere tú kondičku naspäť a sa človek môže na to len tešiť. Pre vás v podstate dnes
bohatý program a dosť náročný, pretože najprv vicemajster, ktoré sa zdolali 4-2 a ešte potom v poslednom zápase dnešného programu vás čakajú dvojnásobní majstri Košice. Tak s čím vyrukujete ešte na Košičanov? My sme sem došli hrať futbal a snažiť sa vyhrať, takže dúfam, že zase bude určite vyrovnaný zápas a rozhodnú maličkosti a ja verím to, že to uhráme a zoberieme si od tejto 6 bodov a konečne postupí Nitra tam, myslím si, že kde patrí a mohla by už hrať konečne playoff. Peťo, veľmi krásne ďakujem za rozhovor, veľa zdarov do ďalšieho zápasu, ešte raz gratulácia k víťazstvu. No a my po malej pauze sa opäť prihlásime o 13.15 ďalším zápasom medzi Prešovom a Zvolenom, no a posledným zápasom potom bude už spomínaný zápas medzi Nitrou a Košicami.